No, aby sme vedeli, že čo ideme čítať o tom pálení a že prečo to bolo. To bolo aj niektorí potulní židovskí zaklínači sa pokúšali vysloviť meno pána Ježiša nad tými, čo mali zlých duchov a hovorili: zaklínam vás za moci Ježiša, ktorého hlása Pavol. Robili to 7 synovia istého Skevu, židovského veľkňaza. Ale zlý duch im odpovedal: Ježiša poznám, aj o Pavlovi viem, ale kto ste vy? A človek, v ktorom bol zlý duch, sa na nich oboril, zmocnil sa dvoch z nich a tak ich dobil, že ušli z toho domu nahý a doráňaní. O tejto udalosti sa dozvedeli všetci Židia i Gréci, čo bývali v Efeze. Na všetkých doľahla bázeň a zvelebovali meno pána Ježiša. Prichádzali mnohí z týchto, čo uverili, vyznávali a priznávali sa k svojim skutkom. Ba viacerí z tých, čo sa zaoberali čarami, podonášali knihy a pred očami všetkých ich pálili. Keď zrátali ich cenu, vyšlo im 50 000 strieborných. Takto pánovou mocou slovo rástlo a mocnelo. Vlastne všetci, čo uverili, tak netešili Pána. Kde to bolo? Efes. Ale sú to skutky. Prečo mi toto Tomáš čítal presne? Hej. To bol taký, jak som to nazval?